11 Mašulovič, 14 Kučera, 17 Maulana, 23 Totka, 25 Anaba, 28 Majunga. Thinking about you, I promise that I won't. But I'll run back to you, cause one more night alone just might not be good for getting in you. Že to bol klapník, ktorý hlavou dosiahol lepku. Jedli hostujúci hráči, aj napriek tomu, že Bayern dosiahol zatiaľ jedinú žltú kartu, je to pokutové územia. Samé ju hlavičku je preč, šestnú kombináciu domácim nevychádza. Kučera po druhýkrát zvíta. Uráčom Kučera to sám, on šulovará na krásny angličan. Tak ako nestačil nešťastné bude Fajos League na Salzburg, nestačil nakoniec ani na Trnavu, ale Senica stačí na pôrone po troch minútach druhého polčasu a to natoľko, že vyrovnáva stav zápasu na 2-2. Marko Kocka sa dokázal presadiť po postupnom. Teraz so šťastím, keď sa len Kocka. Pekný prechod proti útoku WITAN, škoda, že... Viac o týchto Gulvanov, to sa už darí v tom druhom. Ročného dokázal poslať na Mihala. WITAN, to aké také vykúpenie ponúkol druhý polčas v Branove na Topľov. Štajnúbel! Si postrel za Kučera. To napálil domáceho Kučera. Je to hodno, čo sa týka odohraných minút. To neviem na sa. Kvality na irisko, naopak. Bol to stále Štajnovel, ktorý diktoval hru a teraz stráca loptu a môže svojou chybou Borone pochovať. Ešte od Pangalu Slavta odraža ku Nielkosovi. WITAN! Senica vedie 3-2! Ani štyria hráči v dosahu jedného metra nedokázali loptu odkopnúť. A v 86. minúte sa Senica postarala o obrat v dnešnom zápase. Už to nie je o tom, že ja to dokonale pomýlej defenzívu Senice. Najvyššie nejaká jedna prehosti, čo nemá za to žerť. Vyrovnal na 2-2. Ale jasnú početnú prevahu majú hostujúci futbalisti. WITAN. Prekonať. Piroška. Ešte WITAN. Tu taktiež zatiaľ blížime. WITAN s Piroškom to chcú obrátiť. Polovicu. Legiam teraz sprintuje vysoko od vlastnej 16. A ostatní od Sopár. Piroška. WITAN. Je na Ďakujem za pozornosť.